Vianoce sú doslova na dosah, už všade cítiť a vidieť sviatočnú atmosféru. V metre dnes vám ukážeme i to, aké krásne vianočné ozdoby môžu vzniknúť, predstavte si, z odpadu. Hovorca mestskej polície nám porozpráva o špeciálnej akcii v Lamači a so starostom Devínskej Novej Vsi Milanom Jamborom predstavíme plány pre mestskú časť na najbližšie 2 roky. Nerušené sledovanie. Vyvrcholením tohtoročnej olympiády bolo podujatie Olo Art, kde bratislavské deti opäť ukázali, že majú naozaj obrovskú fantáziu. Z odpadu vyrobili aj krásne stromčeky. Napokon posúďte sami. Dnes je nám tak krásne, nočné zvony zniejú všade vôkol nás. A všetko hneď má krajší nádych, keď sa vznášaš oblakom. A dnes nie si sám, je vianočný deň, vieš, že krajšie býva dom. Dievčatá, tak mi prezráte, že čo krásneho vyrábate? Vianočný stromček. A to si zatiaľ všetko sama spravila? Nie. A je to ťažké vyrobiť taký nádherný vianočný stromček, lebo vidím, že pár už ich máte aj hotových? Ani nie. Aj doma pomáhaš s výzdobou? Nie. A kto doma zdobí ten stromček? Mama s tátom. Pán riaditeľ, krásny predsviatočný čas samozrejme aj vám a začneme otázkou. Ste domáci majster, čo sa týka zdobenia stromčeka? Napodobne krásny predsviatočný čas. Budete sa diviť, ale som. Som, aj keď netvrdím, že je to celkom zasta moje gusto, ale tak snažím sa hlavne teda kvôli mojim dvom relatívne dnes ešte malým dcerám. Vianočný stromček je vianočný stromček, ale dneska tu je aj plejada tých stromčekov, čo ste buď vy vyrobili vo vašej firme, ale aj detičky. A naozaj fantazii sa medzi nekladú. Priznám sa, že my vo firme nie sme tak kreatívni ako naše deti, takže toto nechávame vyslovene na tých najmenších a výsledky koniec koncov je vidieť za nami a vôbec dá sa to tu celé pozrieť. Ja si myslím, nad kreativitu deti nie je a my dospeláci sa môžeme tak akurát pozerať a obdivovať, že čo všetko v tých hlavičkách vznikne a čo všetko dokážu spraviť z odpadu, ktorý sa teda táví na nejaké umenie, preto Olo Art a preto dnešná akcia. Dievčatá, vy ste v plnom nasadení tom predvianočnom, niečo striate, tak mi prezrať, že čo to bude, až to bude. Názov našej školy. A kam ho nalepíte? Z boku kontajnera. A si potom ten kontajner vezmete? Neviem. Za tebou sú také krásne stromčeky, ono je to z toho separovaného odpadu spravené. Čo na to vravíš? Šikovné ruky to spravili? Podľa mňa hej. Aj ty by si to dokázala? Neviem. Možno hej. Čo je to veľmi dôležité stretnutie toto, pretože dnes žijeme taký uponáhľaný život a všetko je na jedno použitie. A často sú to nielen veci, ale aj ľudia na jedno použitie a toto stretnutie má práve ukázať a učiť deti, že je to nielen nerozumné, ale aj nehospodárne. Nehospodárne preto, lebo z tých vecí, ktoré používame, sa dajú častokrát urobiť aj iné. Dneska už sa z separovaného odpadu dajú stavať domy, auta a neviem čo všetko, za chvíľu ešte aj kozmické družice. Čo vravíš na túto dnešnú akciu? Podľa mňa je veľmi pekná a tešila som sa sem. Zuzka, krásny predsviatočný alebo predvianočný čas samozrejme aj vám. No dnes sa nám už nechce nič, akurát sa chystáme na tie Vianoce, ako ste vy na tom. Ja sa musím priznať, že ja ešte mám nejaké povinnosti, takže ešte do tých Vianoc ešte niečo mám, nejaké koncerty, ale som takej príjemnej predvianočnej nálade, sa musím priznať, že je to pokojné. Zuzka, už ste sa niekedy stali patronkou? No patronkou určite niečoho ste, ale patronka kontajnera, tak to ešte asi nie. To je absolútne fantastické. Ja som prvýkrát naozaj, že patronkou kontajnera, modrého dokonca, modrého alebo aj na papier. Ja som hovorila aj preto, že vlastne papier so mnou tak nejak trošku súvisí, pretože píšem texty a ten papier mám jednoducho, mám strašne rada aj knihy, stále som rada, keď niečo si môžem tak ochytať. Jednoducho ľudia si už aj píšu texty do mobilu alebo si píšu do notebooku. Ja stále som za ten papier, čiže ja mám papier
rada. Takže veľa darčekov pod stromček a nech sú zabalené v papieri. Nech máte čo separovať. Presne tak, nech sú hlavne papiery. Tak. Je tu, myslím, 15 stromčekov vianočných. Dva sú tieto látkové, na jednom sú ozdoby, ktoré donesli minulý rok deti a sami ich vytvorili zo všetkých prírodných materiálov. A tu sme chceli ukázať tým deckám, že máme ozdôbky, majú svoju tradíciu a ľudové ozdôbky sú tiež vlastne z recyklovaných materiálov. Boli to ozdôbky, ktoré boli vyrábané z kúsov látky, ktoré boli vyrábané z obilia, proste ako z tých všelijakých kukuričných kláskov a v podstate tiež recyklovaný. No a máme tu stromčeky vedľa nás, plastové, papierové, sú to z tejglíkov, plastových urobené stromčeky z igelitu, takže nechali sme kreativite úzdu povolenú, aby sme deťom ukázali, že nemusíme mať drahé ozdoby, ale môžeme si vytvoriť niečo vlastné aj doma, z toho, čo máme doma. A možno tie ozdoby, keď si ich deti domov zoberú, môžu si ich zavesiť na ten svoj vianočný stromček. Áno, určite, myslím si, že v každej domácnosti sa ten stromček nachádza a určite každý ten rodič sa poteší, ak mu dieťa zavesí tú svoju vytriedenú, vykreovanú ozdobku na ten ich vianočný stromček. Chlapci, ja som narátal, že okolo vás je 10 dievčat, ale vy ste tiež veľmi šikovní. Ty si vedúci tých dievčat? Neviem, ale asi som. To je dobré a prezraď mi, čo krásneho si vyrobila, ako dlho to trvalo a čo všetko si na to použil? Taký stromček a to som potredoval také noviny, lepidlo, také fiezdičky a toto, ten papier a túto pozlatku, alebo čo to je. No si veľmi šikovný a ty, Mimo mi povedal, že ty si jeho najlepší kamarát, čo si ty vyrábal? Tiež takýto istý stromček. A keď si to zoberiete domov, dáš si ho aj doma na ten vianočný stromček? Áno, lebo tu sa to dá zavesiť. Milí mladí priatelia, nie len stromčeky zo separovaného odpadu, ale aj ten pravý vianočný už svieti. A my všetkým členom olympijského výboru, ale hlavne vám, milé deti, želáme krásne sviatky a hlavne do nového roka vykročte tou správnou nohou. Tak nech sa tak stane. Miro Mihalík, Televízia Bratislava. Ani v dnešnom vysielaní nevynecháme informácie zo zápisníka mestskej polície. Jej hovorca Peter Pleva nám porozpráva aj o špeciálnej akcii v Lamači. Vitajte. Dobrý deň, prajem. Pán Pleva, tradične ale začneme štatistikami. Aké prípady najčastejšie riešili hliadky mestskej polície počas uplynulého týždňa? Nož, tak opäť to bola, ak to môžem tak nazvať, tá bežená klasika, čiže prístupky motoristov voči pravidlám bezpečnosti a plynulosti v cestnej premávke, dodržiavanie teda, či skôr nedodržiavanie stanovených záverečných hodín. Riešili sme aj prípady nepovolenej konzumácie alkoholických nápojov na verejných priestranstvách, pouličné aktivity, najmä teda v Bratislavskom starom meste, či obťažovanie okolí idúcich zo strany niektorých neprispôsobilých občanov. Spolu sme za minulý týždeň v hlavnom meste riešili vyše 1500 udalostí. A pokiaľ by som mal byť konkrétny, pokiaľ by som sa mal pozrieť na to najproblematickejšie miesto, tentokrát to bola Jesenského ulica, kde kolegovia počas týždňa zasahovali 28 krát. Tak poďme k tomu, čo som avizovala na začiatku. Posvietili ste si na neporiadníkov v Lamači. Čo ste tam zisťovali? V tejto mestskej časti sme vykonali špeciálnu kontrolu a túto kontrolu sme vykonali aj z toho dôvodu, že zatiaľ v tomto roku sme to riešili 612 a rôznych udalostí. Najviac týchto prístupkov v tejto mestskej časti sa týkalo čistoty a poriadku na verejných priestranstvách. Tých prípadov bolo až 223. Potom fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy, 41 prístupkov. Nepovolená konzumácia alkoholických nápojov na verejných priestranstvách, 38 prístupkov. Nože, keď sme už pri štatistike v tejto mestskej časti, je potrebné povedať, že tu je najproblematickejšia, aspoň čo sa prístupkov týka, Lamanská cesta, kde sme riešili 215 prípadov, no a o niečo menej 117 kolegovia zistili a riešili na Studenohorskej ulici. Po tej špeciálnej akcii, ako vyzerajú tie čísla?
No, po tej špeciálnej akcii tie čísla, ktoré som tu pred malou chvíľou spomínal, už neplatia. Opäť sme sa v tejto mestskej časti v priebehu 2 hodín pozreli na problémy, ktoré najviac sa trápia Lamačanov. Či už sú to, ako som už teda spomínal, priestupky týkajúce sa čistoty a poriadku. Posvietili sme si aj na majiteľov psov. Tu sme v priebehu tejto kontroly riešili, skontrolovali 8 cíčkarov a je potrebné povedať, že tie povinnosti, ktoré majú majitelia psov, či už teda psík na verejnom priestranstve tam, kde to nie je povolené, musí byť na vôdzke, prípadne odstraňovanie psích exkrementov. Tieto prístupky sme nezistili, za to sme zistili v nadlamačom 5 nových nelegálnych skládok a riešili sme aj 4 prístupky, ktoré sa týkali bezpečnosti a plynulosti v cestnej premávke. V takýchto špeciálnych akciách budete pokračovať aj v iných mestských častiach. Prečo ste sa tak rozhodli? No, rozhodli sme sa preto, že jednoducho, keď nasadíme väčší počet hliadok mestskej polície, v tomto prípade aj tu v Lamači, do akcie boli zapojení aj naši kinológovia, boli zapojení aj jazdci na služobných koňoch. Jednoducho chceme týmito kontrolami odstraňovať tie nedostatky, ktoré sú v jednotlivých mestských častiach a chceme dosiahnuť to, aby jednoducho ľudia, ktorí bývajú v Bratislave a nielen v konkrétnej mestskej časti, sa správali k hlavnému mestu tak, ako by to bolo ich hlavné mesto. V tomto meste jednoducho žijú, v tomto meste mnohí vyrastali, čiže chceme, aby jednoducho tá Bratislava bola krásna a za naše mesto sme sa nemuseli hanbiť. Áno, aj takú preventívnu účinnosť by to asi malo mať. Želám vám veľmi pekné sviatky a najmä to, aby ste mali čo najmenej práce počas Vianoc. Dovidenia. Ďakujem pekne a tie pekné sviatky by som samozrejme želal aj našim televíznym divákom. No a ako tie sviatky dopadnú, o tom už budeme hovoriť takto o týždeň. Toľko pre dnešný deň hovorca mestskej polície Peter Pleva. Bratislavský samosprávny kraj patrí po finančnej stránke medzi najzdravšie župy. Dokazuje to aj najnovší rebríček inštitútu INEKO, v ktorom sa ocitol na 2. mieste. Po ostatnom rokovaní župného zastupiteľstva a schválení rozpočtu vznikol priestor na ďalší rozvoj a modernizáciu kraja. Župa totiž neustále znižuje dlh. Pred 7 rokmi bol viac ako 46%. V roku 2017 je znížený na necelých 30%. Bratislava spustila ako prvé mesto na Slovensku projekt opätovného použitia odpadov s názvom Dajme veciam druhý život. Cieľom je využitie starých, ale funkčných vecí, ktoré ľudia už nepotrebujú, no ešte môžu poslúžiť niekomu inému. Bratislavčania môžu odovzdať nepotrebné veci na zbernom dvore OLO na Starej Ivanskej ceste v hlavnom meste a vyplniť krátky formulár darcu. Odovzdané veci pracovníci zberného dvora umiestnia do samostatného priestoru, kde sa budú postupne zhromažďovať. Dvakrát ročne, na jar a na jeseň, sa tieto veci zdarma odovzdajú charitatívnym organizáciám, ktoré o ne prejavia záujem. Počas tohtoročných vianočných školských prázdnin budú v Petržalke fungovať 2 obecné materské školy. Ostatných 21 škôlok bude mať prerušenú prevádzku. Od 27. do 30. decembra bude v prevádzke materská škola Macharova. Od 2. januára nového roka do 5. januára môžu byť deti v materskej škole Rentgenova. Vianočné prázdniny sú v termíne od 23. decembra do 5. januára 2017. Žiaci základných škôl pôjdu v novom roku poprvý raz do školy 9. januára. Nové kúpalisko, dobré hospodárenie či centrálne námestie. Aj o tom hovoril v predvolebnej kampanii pred 2 rokmi Milan Jambor, súčasný starosta Devínskej Novej Vsi. Čo sa mu z predvolebných sľubov podarilo zrealizovať a čo ešte nie? Vítajte.
Dobrý deň. Tak, pozrieme sa najskôr na kúpalisko. Chceli ste ho zrealizovať už v minulom volebnom období. Ako ste na tom v súčasnosti? No, skončili sme tak, že sme spravili štúdiu, našli sme aj vhodný priestor. Stalo sa nám to, že ľudia sa proti tomuto projektu veľmi zásadným spôsobom postavili. Vadili im tam dve veci. Jedna bola tá statická doprava, že sa bali, že nebudú mať kde parkovať. Ja si myslím, že sme to mali dostatočne vymyslené. Plus potom tam ešte boli obavy z hluku spilahlých domov. Takže nakoniec po protestoch občanov sme od tohto projektu upustili, čo je, myslím, veľká škoda. Ale na konci dňa som si uvedomil, že ak samospráva má niečo robiť pre ľudí, no a tí ľudia to nechcú, tak potom asi niečo nie je v poriadku. A z tých ostatných vecí sa nám, myslím, podarilo spraviť, respektíve napredujeme v tých veciach veľmi výrazným tempom. Čo sa týka toho dobrého hospodárenia, tak len minulý rok sme hospodárili s prebytkom viac ako 700 000 eur pri investíciách niekde na úrovni 1 milióna, takže to hospodárenie máme, by som povedal, že aj excelentné. A to námestie, my sme pred 2,5 rokom kupovali pozemok za 650 000 eur z vlastných prostriedkov a teraz vlastne pripravujeme štúdie toho námestia, tak aby sme ho do konca toho volebného obdobia stihli. Máme dostatok času, ideme si to podrobnejšie teraz porozoberať. Dobre, takže ešte sa predsa len vráťme k tomu kúpalisku. Znamená to, že vy ste ako samospráva rezignovali a nebudete hľadať ani iný priestor, kde by sa dalo zrealizovať, alebo ešte uvažujete nad tým, že predsa len by to kúpalisko v Devínskej Novej Vsi raz mohlo byť? Viete čo, nerezignovali sme, čo sa týka toho samotného projektu kúpaliska. My sme v pomerne blízkych priestoroch od toho priestoru, kde malo byť kúpalisko. Ideme teraz už v roku 2017 robiť jeden nádherný park. Nazvali sme to pracovne Park Charkovská, lebo je na Charkovskej ulici. Je to vlastne bývalý školský dvor, ktorý bol opustený. Máme tu nádhernú školu, ktorá má práve tento rok 90 rokov. Tu sme sa dohodli s ministerstvom školstva, že vlastne sem presťahuje Múzeum školstva a pedagogiky. S pani doktorkou Vanekovou sme si vymysleli naozaj taký krásny spoločný veľký projekt, že oni by sa tam do roka mali presťahovať. My by sme vlastne ten exteriér, to okolie tej nádhernej školy, naše 90-ročné, by sme chceli pretvoriť na jeden nádherný park, kde by mal byť takýto vodný svet. Takže je to, nechcem hovoriť, že je to taká náhrada toho kúpaliska, ale myslím, že to bude jeden nádherný, plnohodnotný priestor. Takže tých projektov, ktoré chceme realizovať, máme naozaj veľmi veľa. A samozrejme, nevylučujem, že by sme sa v tom ďalšom volebnom období dostali aj k tomu kúpalisku. Vravíte o tomto parku, že chcete ho začať realizovať na budúci rok. To znamená, že myslíte si, že do konca vášho volebného obdobia by už mohol byť na svete? No, ten park určite, my sme do rozpočtu dali viac ako 200 000 eur na jeho realizáciu, takže vlastne už na jar by sme sa do toho chceli pustiť, to znamená výsadba stromov, teraz ešte doťahujeme, aké by tam mali byť tie vodné prvky a podobne, naozaj aby to bolo niečo pekné, samozrejme počítame s veľkým detským ihriskom, počítame s oddychovými zónami, naši chlapci v našom verejnoprospešnom podniku Denova už na to vyrábajú lavičky, vlastne fungujeme tak, že už dlhé roky robíme z tých takých odpadových kmeňov, keď sa robia nejaké výruby alebo niekde padne strom, tak to drevo, ktoré ostane, naši chlapci v zime, keď nesneží a nemusia odmetať sneh, tak vtedy sa práve venujú takýmto aktivitám. Ja som sa práve včera s nimi stretol a sme sa bavili, že ako by vlastne tie lavičky mali vyzerať. Takže máme naozaj kopu nádherných projektov. Skôr máme ten problém, že ako to všetko stihnúť. Dobre, takže to je ten park. Vidno, že sa snažíte naozaj hľadať nejaké príležitosti a možnosti, aby sa Devínsko-Novovečanom žilo vo vašej mestskej časti lepšie. A k tomuto smerovala aj obnova toho centrálneho námestia. Niečo sme už teda načrtli. Poďme si to rozobrať podrobnejšie. Čo všetko ste tam spravili a je to už definitívne? No, keďže nám ten pozemok patrí, keďže sme ho kúpili za vlastné peniaze, tak bola by veľká škoda, aby to ležalo ľadom. My sme pôvodne mali takú víziu, že by to mohol byť nejaký spoločný podnik, že by tam niekto niečo postavil, sám by to prevádzkoval a vlastne za to, že by tam mohol postaviť niečo polifunkčné, že by vlastne nám potom postavil podzemné garáže, lebo je, vlastne to vychádza tak, tá terénna nerovnosť je tam, že by sa to vlastne dalo spraviť. Bohužiaľ, hľadali sme veľmi dlho nejakého spojenca, ktorý by s nami do tohto projektu išiel, ale nakoniec sa to nepodarilo, lebo ono tie čísla niekedy nepustia.
tí, čo sa v tom orientujú, vedia, že vlastne jedno podzemné parkovacie miesto vyjde na viac ako 16 000 eur. My sme tam chceli mať tých 150 až 200 parkovacích miest, to sú radovo niekoľko miliónov, nehovoriac potom o prevádzke toho systému, takže naozaj to už je mimo možnosti nejakej, mimo možnosti našej samosprávy, lebo však tie peniaze my netlačíme. Takže vlastne teraz sme trošku korigovali tie návrhy a chceme robiť respektíve robíme také štúdie, že by to námestie bolo bez toho, ale samozrejme chceme to spraviť tak, aby sme tam mali dostatok parkovacích miest. Kedy to môže byť realitou? No ja pevne verím, že v roku 17 to všetko dočistíme, príde k, že sa dohodneme v komisiách na tom, na tej definitívnej verzii a v roku 18 by sme to chceli stavať. A potom by to mohlo byť dokončené už do konca volebného obdobia, či ešte nie? Ja pevne verím, že by sme to stihli, ale no, ja by som to možno neohraničoval tým volebným obdobím. Je to niečo, na čo čakáme v Devinskej Novej Vsi desiatky rokov. Devinská Nová Ves nemá takéto centrálne námestie a je úplne jedno, že či to dokončím ja, alebo môj nástupca, alebo ktokoľvek. Dôležitý je ten výsledok a ten pevne verím, že bude pekný. A kde presne bude to námestie? Bude to vedľa Cintorína, medzi na námestí a na Kostru, medzi Ternom, jestvujúcou prevádzkou a medzi Cintorínom. To je pozemok, ktorý sme kupovali, ktorý má viac ako 6000 metrov štvorcových a vlastne my sme ho kupovali presne s tým zámerom, že tu chceme postaviť námestie. Je tak situovaný medzi tou staročasťou Devinskej a novým sídliskom, takže vlastne mal by byť aj takou spojnicou, takým tmelom, aby sme to vlastne, aby sme boli, však vlastne aj sme jedna Devinská. Chceli ste budovať aj multifunkčnú športovú halu. Tu sa vám ako darí? Multifunkčnú športovú halu sme chceli budovať v spolupráci so súkromným investorom. My sme mali viacero rokovaní, bavili sme sa o zimnom štadióne, kde sme vlastne ponúkli náš pozemok, ktorý na to máme ako vlastný, do tohto projektu s tým, že vlastne ten nájom by bol za 1 euro ročne a súkromný investor by postavil zimnú športovú halu. To sa nám nepodarilo. Takisto sme mali rozrokovanú aj športovú halu s investorom, ktorý takisto sme sa bavili presne ten istý model. Momentálne máme na stole, aj sme schvaľovali zámer takého veľkého beach volejbalového ihriska, vlastne, že by sa tu, tam, by sa u nás v Devinskej vytvoril taký povedal by som to taký celoslovenský taký beach volejbalový, oslovil ma jeden reprezentant vo volejbale, ktorý žije u nás a bavili sme sa o tomto projekte, takže my sme mu schválili ten zámer s tým vlastne, že on teraz naháňa tie peniaze na to, aby to mohol realizovať. Čo je ale veľký problém Bratislavy všeobecne je doprava a viem, že Devinská Nová Ves má podobné problémy ako ostatné prímestské mestské časti, teda v čase špičky dostať sa z Devinskej a potom naspäť do Devinskej je problém. Čo v tejto veci podnikáte a vôbec čo môže samospráva mestskej časti spraviť preto, aby sa ľuďom lepšie cestovalo? Samozrejme, v tejto oblasti sú naše možnosti limitované. Je to hlavne o tom, že koľko má dopravný podnik peňazí, respektíve koľko, akým finančným balíkom, respektíve aký finančný balík mu je poskytnutý z magistrátu. Samozrejme, že to nie je ideálne. My sa snažíme pýtať, prosiť, žiadať. Takže tak ako ostatní starostovia, tieto problémy sa nevyhýbajú ani nám. Skôr, čo je pre mňa veľmi dôležité, to, že vlastne tým rozširovaním sa toho priestoru okolo Devinskej Novej Vsi, rozširovaním sa závodu Volkswagen, priemyselných parkov, sa vlastne postupne zahusťuje doprava a my potrebujeme riešiť prioritne novú cestu do Devinskej Novej Vsi. To je tzv. Projekt predĺženia Eisnerovej, na ktorom už teda sme začali intenzívne pracovať. Ja som mal prísľub z magistrátu od pána primátora, že minulý rok to bude v mestskom rozpočte. Nestalo sa tak, čo ma teda veľmi sklamalo. Preto sme sa rozhodli, že budeme na tomto projekte pracovať sami a pevne verím, že čakajú nás aj rozhovory na ministerstve dopravy ohľadne napojenia novej cesty na diaľnicu. To je všetko samozrejme horizont niekoľkých rokov, ale nie, že chceme, ale musíme sa do toho pustiť. Však tie cesty na tých kruháčoch, na naboroch smerom do Devinskej sa veľmi radi a veľmi často upchávajú. Takže chceme to naozaj riešiť komplexne a ja pevne verím, že za pár rokov sa nám to aj podarí. Už neplánujete v tejto veci oslovovať magistrát, možno to skúsiť dostať do budúcoročného rozpočtu? Viete čo, priznám sa, že po tohtoročných skúsenostiach a rozhovoroch s pánom primátorom a pracovníkmi magistrátu som veľmi skeptický a veľmi rozčarovaný z toho, ako funguje magistrát, tak som si povedal, že radšej sa budem spoliehať na vlastné sily a vyriešim si to sám. V rozpočte sme na to našli prostriedky.
a mám lepšiu skúsenosť tým, že keď si ja niečo robím sám, tak to poväčšine dopadne dobre a keď sa spoľahnem na magistra, tak to poväčšine nedopadne dobre. Na čo ste najviac hrdí z toho, čo sa vám za tieto posledné 2 roky podarilo zrealizovať a čo sú také tie najväčšie výzvy do tých ďalších 2 rokov? Bol to samozrejme projekt sanácie gudronov v našej mestskej časti, tak ako teraz občania v Rakune bojujú za tú sanáciu skládky, tak sme my pred pár rokmi bojovali za sanáciu tej našej. Bol to naozaj tvrdé štvoročné úsilie a vlastne na začiatku volebného obdobia v januári sa začali tie gudrony vyvážať. Za pol roka bol ten projekt skončený a vlastne aj nielen za tie ostatné 2 roky v novodobej histórii našej mestskej časti to bol najväčší projekt. Len to finančné vyjadrenie, bol to projekt za 12 miliónov eur, cyklomost len na porovnanie stál 3 milióny. Takže bol to naozaj obrovský projekt a predstavte si milióny kilogramov chemického odpadu, že máte niekde za rohom na záhradke, alebo ako tak môžem povedať v lese, dokonca v chránenej krajinnej oblasti, čo bol ďalší paradox tej skládky. Tak to bolo určite najväčšie víťazstvo. Naozaj snívali sme o tom desiatky rokov, bolo to tam presne 51 rokov to tam bolo, takže po 50 rokoch sme sa dočkali, že už to tam nie je, dokonca čo som mal informácie, tak z tohto chemického odpadu, tento chemický odpad sa transformoval na palivo, takže vlastne ešte dokonca z chemického svinstva sa spravilo palivo a o to menej bolo treba spáliť niekde v teplárni alebo kde sa to spalovalo. O to menej bolo treba použiť iného paliva, takže tento projekt bol naozaj veľmi úspešný a myslím, že aj čo sa týka z hľadiska ministerstva životného prostredia, to bol najväčší projekt a ja sa z toho samozrejme veľmi teším. Keď ste sa pýtali na tie výzvy, tak určite chceme pokračovať v tom, čo robíme, to znamená opraviť ciest chodníkov. Momentálne máme rozpracované 2 nádherné projekty. Jeden je rozhľadňa na Devinskej Kobyle. Ja v tejto veci komunikujem s Krajskou organizáciou cestovného ruchu a s pánom starostom Dubravky. Mal by to byť taký náš spoločný projekt. My sme sa tam spolu už boli pozrieť. Pomaličky sa začínajú kresliť prvé štúdie. Ja už som osloval vlastníkov pozemkov Lesy Slovenskej republiky, lebo ten úplne najideálnejší pozemok je vo vlastníctve lesov. Priamo úplne na vrchole Devinskej Kobyly, tam, kde bola niekedy tá raketová základňa, tak práve tam by sme chceli umiestniť nádhernú rozhľadňu s výškou tej rozhľadne minimálne 20 metrov a keď to dopadne tak, ako si myslíme, tak budeme mať nádherný panoramatický 360 stupňový výhľad. Ja sám chodím pravidelne do lesa, skoro každý deň som s obsom v lese, takže niekedy vidím tie západy slnka nad Alpami, je to naozaj niečo nádherné a z tejto rozhľadne ešte uvidíme oveľa ďalej, uvidíme Bratislavu, uvidíme na Zahorie, ja pevne verím, že uvidíme možno až do Viedne, na letisko a podobne. Plánujeme tam osadiť aj nejaké ďalekohľady, takže toto keby sa nám podarilo, tak by som bol naozaj veľmi šťastný a ja predpokladám, že tak ako sa cyklomost stal jednou z najnavštevovanejších turistických destinácií Bratislavy, tak aj táto naša rozhľadňa na Kobyle by bola určite jednou z nich. Držíme vám palce, pretože to naozaj som chcela ja povedať, nebude slúžiť len obyvateľom Devinskej Novej Vsi, ale celej Bratislavy. Uvidíme teda, ako sa to podarí zrealizovať a ja verím, že sa tu stretneme o 2 roky. Dovidenia. Dovidenia. Tak uvidíme, ako bude Devinská Nová Ves vyzerať o 2 roky. Polčas vládnutia sme zhodnotili s jej starostom Milanom Jamborom. Túžia vaše deti po krásnej knižke rozprávok Pod stromčekom? Vyhrajte ju. Stačí, ak nám na adresu súťaž@tvba.sk napíšete, v akom slohu je postavený živnostenský dom, v ktorom dnes sídli divadlo Nová scéna. Hráme o najkrajšie rozprávky Pavla Dobšinského. Dovidenia.